Čo ak vesmírny ďalekohľad Jamesa Webba už objavil mimozemský život, ale je taký zvláštny, že ho nedokážeme ani plne rozpoznať? Podľa najnovších stále analyzovaných údajov z tohto výkonného observatória boli v atmosfére exoplanéky K2-18b, vodného sveta vzdialeného 120 svetelných rokov od Zeme, zistené stopy dimetylsulfulžidu. To je molekula, ktorú na našej planéte produkujú výhradne živé organizmy, ako napríklad morský fytoplankton. Presne toto je tá záhada, ten fascinujúci skrytý signál, o ktorom budem hovoriť v dnešnom videu, pretože pravda o tomto objave obracia hore nohami všetko, čo sme si doteraz o vesmírnej biológii mysleli. Po celé 10 ročia sme sa pozerali do tejto priepasti a hľadali odraz nás samých. Hľadali sme planéty s kyslíkom, modrými oceánmi, zelenými lesmi a rádiovými signálmi, ktoré by pripomínali naše vlastné vysielanie. Vesmír však len zriedkavedi spĺňa naše naivné ľudské očakávania. Namiesto malých zelených mužíčkov a lietajúcich tanierov nám najnovšie údaje z ďalekohľadu ukazujú svety zahalené do hustého vodíka, kde môže byť život ukrytý vo vriacich oceánoch pod nepredstaviteľným tlakom. Prečo je pre nás vlastne také ťažké prijať, že život môže dýchať niečo úplne iné ako kyslík? Odpoveď na túto otázku sa skrýva v našom vlastnom pozemskom kognitívnom obmedzení. Predstavte si, že ste celý svoj život strávili v jednej malej izbe. Poznáte len túto jedinú miestnosť, poznáte jej vôňu, teplotu a farbu stien. Prirodzene si začnete myslieť, že celý svet vonku vyzerá presne tak isto. A presne toto robíme ako ľudstvo. Poznáme len jeden druh života, náš pozemský, založený na uhlíku a vode, dýchajúci kyslík. Vede tomu hovoríme uhlíkový šovinizmus. Predpokladáme, že keď takto fungujú my, mimozemšťania musia fungovať identicky. Vesmírny ďalekohľad Jamesa Webba sa konečne začal pozerať cez kľúčovú dierku do iných miestností v našej galaxii. Robí to tak, že pozoruje atmosféry vzdialených planét. Keď svetlo cudzej hviezdy prechádza k blinným obalom planéty, zanecháva stopu. Je to trochu ako čítanie čiarového kódu v supermarkete. Každý plyn má svoj jedinečný vzor. A zrazu Webb číta kód, ktorý v našej štandardnej databáze obývateľných planét neexistuje. Vidí planéty typu Haitian, gigantické, horúce, vodné svety s atmosférou plnou hustého vodíka. Na Zemi by bolo takéto množstvo vodíka pre väčšinu organizmov smrteľné. Tam však môže byť základom úplne novej, cudzej biológie. Ale ako by vôbec mohol fungovať život bez kyslíka, na ktorý sme tak zvyknutí? Odpoveď na túto otázku leží hlboko v minulosti našej vlastnej planéty. Zabúdame na to, ale pred miliardami rokov bola Zem toxickou pustatinou. V atmosfére nebol ani gram voľného kyslíka. A predsa tu život existoval a darilo sa mu celkom dobre. Tieto jednoduché organizmy dýchali metán, síru a dokonca aj železo. Je zvláštne pomyslieť si, že ak by sa cudzia civilizácia pozrela na ranú Zem cez svoj vlastný ďalekohľad, považovala by ju za mŕtvu, jedovatú skalu, na ktorej nemá právo nič prežiť. Vesmírny ďalekohľad Jamesa Webba teraz hľadá práve takéto jedovaté signatúry. Hľadá plyny, ktoré by chemicky nemali existovať vedľa seba, pokiaľ ich niečo aktívne neprodukuje a neobnovuje. Keď sa teda spomínaný dimetylsulfid objaví v údajoch z planéty K2-18b, vedcom sa zatají dych. Tento konkrétny plyn je mimoriadne nestály. Pod vplyvom žiarenia hviezdy sa rýchlo rozpadá. Jeho prítomnosť v atmosfére znamená, že ho niečo musí neustále vytvárať, tu a teraz, každú sekundu. Je to však naisto dôkaz existencie života, alebo sa s nami vesmír opäť hrá krutú hru na mačku a myš? Na tomto mieste sa musíme na chvíľu zastaviť a zhlboka sa nadýchnuť. Pretože vesmír nás s obľubou zavádza. To, čo my považujeme za dych cudzej civilizácie alebo gigantických kolónií oceánskych baktérií, môže byť jednoducho len zvláštna chemická reakcia hlboko v jadre planéty, ktorej ešte nerozumieme. Nikto v skutočnosti nevie, čoho všetkého je schopná neživá hmota pod vplyvom extrémneho tlaku a teplôt vo vnútri exoplanét.
Niekedy, keď premýšľam o nesmiernosti priestoru, zmocní ma sa zvláštny druh úzkosti. Kladiem si vtedy otázku, čo je desivejšie? To, že sme v tomto gigantickom vesmíre úplne, absolútne sami, alebo to, že vesmír priam prekypuje životom a my sme len jedným z miliónov bezvýznamných, priemerných druhov. Zamyslíme sa nad tým filozoficky. Ak sme sami, celá ťarha prežitia vedomia vo vesmíre spočíva len na našich ľudských ramenách. To je nepredstaviteľná odpovednosť. Sme doslova jediným spôsobom, akým sa vesmír môže pozrieť do zrkadla a spoznať sám seba. Ale ak Webbov ďalekohľad definitívne dokáže, že život je bežný, že vzniká z hocičoho, v akýchkoľvek, dokonca aj v tých najtoxickejších podmienkach, naša ľudská výnimočnosť sa v zlomku sekundy vyparí. Staneme sa len ďalšou vesmírnou burinou, ktorá jednoducho vyrástla na jednej z miliárd skál. V oboch týchto scenároch sa však skrýva istá krása. Ak sme sami, sme neoceniteľným zázrakom. Ak nie sme, sme súčasťou úžasnej, rozľahlej vesmírnej rodiny, aj keď našimi bratmi sú len plynové mraky mikróbov. Problém je v tom, že nám stále chýba jeden kľúčový kúsok skladačky, aby sme plne pochopili to, na čo sa pozeráme. Tým chýbajúcim kúskom je čas. Svetlo, ktoré dnes dopadá na zrkadlá vesmírneho ďalekohľadu Jamesa Webba z planéty vzdialenej 100 svetelných rokov, nám ukazuje, ako tento svet vyzeral pred celým storočím. Pozeráme sa do minulosti. Vždy sa pozeráme do minulosti. Ak tam objavíme život z včerajška. Je to fascinujúce a zároveň nepredstaviteľne smutné. Aj keď nájdeme absolútne nespochybniteľný dôkaz cudzej biológie, nikdy tam nebudeme môcť len tak odletieť a pozdraviť ich. Vzdialenosti medzi hviezdami sú príliš obrovské pre naše krehké telá a pomalé lode. Sme uväznení v našej malej bubline priestoru, odkázaní len na sledovanie tieňov na stenách veľkej vesmírnej jaskyne. Zbierame len fotóny svetla a snažíme sa z nich vyčítať príbeh vesmíru. Webb nám pomaly sníma šatku z očí. Ukazuje nám, že život sa s najväčšou pravdepodobnosťou vôbec nepodobá na nás. Je zvláštny, cudzí, možno vybudovaný z úplne iných prvkov, dýchajúci kyselinu, žijúci vo večnom polotieni okolo červených trpaslíkov, kde neexistujú dni a noci, ale iba večný súmrak. Vesmírny ďalekohľad Jamesa Webba pomaly otvára dvere k pravde, na ktorú možno ešte nie sme pripravení. Objav dimetylsulfidu či iných biosignatúr je len prvým šepotom z temnoty. Nenájdeme tam zrkadlo, v ktorom by sme videli usmievajúce sa ľudstvo. Nájdeme tam vesmír v celej jeho bezcitnej, cudzej a nepredvídateľnej nádhere. Objavenie mimozemského života nebude momentom ako z filmu o invázii. Nebudú to žiadne obrovské lode visiace nad našimi mestami. Bude to tichý graf na obrazovke počítača v nejakom laboratóriu. Bude to malý pokles na čiare absorpcie svetla, ktorý nám potichu povie: Zem, už nie si jediná. Bude to ten najzlomovejší moment v histórii nášho druhu a zároveň ten najtichší.